Pekné sviatky všetkým. Dnes som si pre vás nachystal recept, ktorý som sám vymyslel. A bude to recept na také zdravé, sladké cookies, ktoré budú určite lepšou alternatívou pre vás namiesto tých vianočných koláčov, ktoré sú určite kalorickou bombou. Potrebujeme k tomu iba jednu vaničku hrudkového tvarohu nízkotučného, 150 g ovocných myslí, troška kokosovej múčky, 10 g holandského kaká, 10 g vlákniny, troška sukralózy, 5 g perníkového korenia, 2 celé vajíčka a 2 odmerky barzakého proteínu. Ja som použil vanilkový. Všetky ingrediencie okrem kokosovej múčky vymiešame takto v rukách na takú lepkavú hmotu. Z nej potom vytvarujeme na plech na papier na pečenie takéto tenké cookies, ktoré posypeme ešte kokosovou múčkou a dáme zapiecť do truby predom vyhriatej na 150 stupňov, cca na takú 3/4 hoďku. Tak toto vyzerá, keď to dopečiete. Je to také tvrdšie, vydrží to naozaj dlho, tak vám prajem, nech si na tom pochutnáte. A prajem vám taktiež šťastné a veselé. Čaute.